Vážené dámy, vážení páni, srdečne vás vítam na podujatí, ktoré sa koná pri príležitosti 70. výročia úmrtia mučeničky čistoty Brigity Irgang, rodáčky z Handlovej, ktorá v roku 1945 spolu so svojou rodinou musela opustiť svoju slovenskú vlast. Ide o duchovné podujatie, zložené z gregoriánskeho spevu a čítaného textu. Spevom vás bude sprevádzať vokálny súbor Sonus Laetitia z Kolína. Organizátorom podujatia je umelkyňa Izabel Velandia, ktorá je zároveň autorkou portrétu malej mučeníčky Brigity. Všetky informácie k podujatiu nájdete na programe, ktorý sa nachádza v zadnej časti katedrály. Prajem vám hlboký duchovný zážitok. Kto bola Brigitte Irgang? Brigitte Irgang bola 5. dieťaťom zo 6 súrodencov, mala 5 bratov
a bola jediným dievčaťom. Narodila sa v Handlovej v roku 1943 v období druhej svetovej vojny. Jej rodina bola silne ovplyvnená dôsledkami vojny a nastupujúceho komunistického režimu. Podobne ako mnohí karpatskí Nemci, ani rodina Irgangovcov sa nevyhla evakuácii a odsunu. Otec Wilhelm Irgang bol niekoľkokrát väznený. Jeho rodina pochádzala z Gelnice na Dolnom Spiše. Rodina Brigitinej matky, Joli Irgang, pochádzala z Handlovej. Charakterizovala ju zábavná a temperamentná povaha, hlboká viera a dobrosrdečnosť. Brigitte pochádzala z učiteľskej rodiny. Jej rodičia boli silnými osobnosťami a charakterizovala ich hlboká viera. V prospech svojich blížnych sa angažovali rôznymi spôsobmi. Brigitinho otca opísala jeho sestra Erna ako talentovaného, športovo založeného a ambiciózneho človeka. Mal hudobné nadanie a nechýbalo mu všestranné vzdelanie. Vďaka tomu sa ujímal zodpovedných úloh a rodina dokázala prežiť aj v ťažkých časoch. Kvôli vývoju na bojisku druhej svetovej vojny rodina Irgangovcov pred príchodom frontu v roku 1944 opustila Handlovú a dočasne sa usadila v Dečíne v pohraničnej oblasti Sudet. Neskôr v roku 1946 boli vysťahovaní do východného Nemecka. Tu v cudzom prostredí ďaleko od domova začala Brigitte nový život. Otec sa čoskoro stal opäť riaditeľom školy a oživil kultúrny život mesta divadelnou a zborovou prácou. Nie len, že krajina, kultúra a jazyk novej vlasti boli cudzie, ale hlboko katolícka rodina prišla do oblasti, ktorá bola prevažne protestantská so silnými sklonmi k komunizmu. V dôsledku ateizácie spoločnosti sa ich katolícka viera stala pre rodinu osudnou, takže otec už nemohol vykonávať svoje povolanie riaditeľa školy a starší synovia nesmeli študovať. V roku 1958 rodina napokon utiekla do západného Nemecka. Brigitte vyrastala v prostredí rodiny v katolíckej viere a s veľkou radosťou pristúpila k prvému svätému prijímaniu. Bola šťastným dieťaťom. Veselá, radostná, plná nádeje, ochotná, zbožná, hlbavá, súcitná a mala vrúcne, milujúce srdce. V tejto súvislosti si vypočujeme rôzne svedectvá ľudí, ktorí Brigittu dobre poznali a ktorí ju opísali ako slnečný lúč. Mala rada deti a všetko, čo bolo malé a bezbranné. Vo veku 11 rokov sa pripravovala na sviatosť birmovania. Bola veľmi horlivá a zaujímali ju hodinu náboženstva. Na birmovku sa poctivo pripravovala a za svoju birmovnú patronku si vybrala Máriu Goretti, vtedy čerstvo kanonizovanú taliansku sveticu. Slávnosti udelenia sviatosti birmovania sa už nedožila. 2 týždne pred udalosťou zomrela. Ako mladá dievčina sa Brigitte stala obeťou sexuálneho trestného činu, akých je žiaľ dodnes veľa, ale najmä veľa ich bolo v časoch vojny, plné násilia, utrpenia a straty morálnych zábran. V tomto ohľade sa jej smrť nelíši od smrti mnohých iných dievčat, ktoré sa stali obeťami sexuálneho násilia. Preto aj ona zastupuje mnohé iné obete. V čom je však jej život odlišný a prečo dnes hovoríme o jej výnimočnosti, si vypočujeme o chvíľu. Teraz k udalostiam, ktoré nechceme vynechať, keďže nám ukazujú, že utrpenie je súčasťou života. V Brigitinom živote obzvlášť pôsobivým spôsobom. Dňa 29. septembra 1954 na sviatok svätého Michala a po vyučovaní náboženstva o 6. hodine večer sa Brigitte rozlúčila so sestrou Erikou a šla domov. Keďže jej matka chcela upiecť koláč, Brigitte, vždy ochotná pomôcť,
sa ponúkla, že prinesie chýbajúce ingrediencie. Cestou domov, niekoľko metrov od rodičovského domu, bola napadnutá. Istý mladík sa ju pokúsil znásilniť, ale nepodarilo sa mu to, pretože sa vytrvalo bránila. Zomrela po dlhom, smrteľnom boji práve preto, že sa bránila. Jej obrana bola však viac než prirodzenou reakciou túžby prežiť. Raz povedala svojej najlepšej priateľke, že sa nechce vzdať svojej čistoty a uvažuje o reholnom živote, ale aj keby sa mala vydať, v každom prípade chce žiť ako panna až do svadby. Toto jej predsavzatie svedčí o tom, že na svoj vek bola vyspelá. Zároveň však bola stále dieťaťom plným energie a elánu, dieťaťom, ktoré sa rado preobliekalo, vymýšľalo hry a žartovalo. Vypočujeme si, ako s veľkou dávkou humoru učila svoju kamarátku Urzulu jazde na bicykli. Jej život a smrť dojali mnohých ľudí. Jej násilná smrť spôsobila, že jej život, ktorý prinášal radosť, odvahu a útechu toľkým ľuďom, zažiaril ako jasné svetlo. Toto svetlo stále svieti aj v dnešnej dobe, aby nám dávalo nádej a radosť. Intende
Spomienky triednej učiteľky Charloty Gaede, prvá časť. Vidím ťa pred sebou, Brigitte, s tvojimi zvedavými, modrými očami a nežným úsmevom. Čo mám napísať, aby som si v spomienkach vyvolala tvoju postavu a tvoju bytosť? Mám písať o tvojej krásnej duši, ktorá sa len práve začala prebúdzať z prítmia nevedomosti do svetla duchovného rozkvetu? Mám písať o tvojom delom duchu, ktorý sa so záujmom chopil všetkého, čo sa mu ponúkalo, aby to všetko mohol sledovať v túžbe po rastúcom poznaní? Mám písať o tvojej cudnej, čistej detskosti, tak blízko večným prameňom stvorenia, od ktorých sme my dospeli, stanúť sa hriešnými, už tak vzdialení? Mám písať o tvojom krátkom, plodnom živote, ktorý žiaril ako hviezda, až kým nezhasol a láskyplne prežiaril všetkých, ktorých sa dotkol? Prečo musel Boh z nášho stredu vytrhnúť práve teba? Použil tvoju bezúhonnosť v záujme vyššieho cieľa? Tvoje miesto je teraz prázdne a my, čo sme zostali, sa chvejeme pred svetosťou tvojho života a smrti. Tvoj život bol Božou cestou a pravdepodobne aj tvoja smrť, ktorá je pre naše ľudské bytie tak nepochopiteľná. Pokúsim sa zachytiť niekoľko priateľských črt z tvojho života, aby sa tvoj obraz zachoval v celej svojej ľúbeznosti, vážnosti a vernosti a aby sa dotvoril pre tých, ktorí ťa milujú. Mala si vrelé milujúce srdce, schopné darovať nehu. Pre moje mačiatka si vymýšľala tie najmilšie mená, hladkala si ich a maznala sa s nimi. Tak, ako si mala rada zvieratá, milovala si všetko, čo bolo núdzne, slabé a príliš mladé a starala si sa o to s veľkou láskou a ochotou. V tých chvíľach z teba vyžarovala neha, teplo a túžba pomáhať, bez ohľadu na to, či to boli ľudia, zvieratá alebo rastliny, ktoré ťa potrebovali. V jarných mesiacoch roku 1954 som si zvlášť uvedomila tvoju telesnú a duchovnú čistotu. Bolo to obdobie vnútorného a vonkajšieho rastu a dozrievania. Často som sa na teba pozerala, mysliaci, aký krásny kvietok.
Spomienky triednej učiteľky Charloty Gaede, 2. časť. Potom prišiel 29. september 1954. Ráno na hodinách nemčiny. Rozprávala som o čarovných údoliach, vysokých vrcholoch, osamelých lesoch a rozľahlých zelených pláňach, o sile mora a majestátnosti hôr. Hovorila som o ľuďoch bez domova, o ich hlodavom smútku po domove a večnej túžbe po stratenej vlasti. Tvoje modré oči sa na mňa bez mihnutia oka pozerali a pomaly sa naplňali slzami. V tvojej tvári sa odrážala vrúcna a zanietená duša. Potom si preniesla báseň s takým vnútorným precítením a hĺbkou a pritom s takou jednoduchosťou, strhnutá prívalom náhlych pocitov. Podvedome sa vo mne ozvala neistota. Bol to strach z toľkej zrelosti, z toľkej vrúcnej túžby byť dobrým? Áno, Brigitte, horila si pre všetko dobré, ušľachtilé a krásne, vždy pripravená pomôcť, čistá vo svojej vôli a úsilí, túžiaca po poznaní, s najhlbšou úprimnosťou usilujúc o čistotu duše. A tak nám navždy zostaneš blízka, nezabudnutelná a nenahraditeľná, mimo dimenzie priestoru a času. Nás všetkých, ktorí za tebou smútime, prinútila hrôza hľadieť do priepasti, ponorila nás do ťažkých pochybností, ale tvoja drahá, čistá duša vyžaruje toľko svetla, že hrôzy vyblednú. Cítime, že za tvojim životom a tvojou smrťou je niečo, čo ďaleko presahuje hranice nášho chápania, pred čím sa v úcte chvejeme a skláňame.
Spomienky sestry Urzuly Muc. Po úteku, mala som vtedy 3 roky, sme prišli do Sasenu. Rodina Irgankovcov sa k nám pripojila o niečo neskôr. Brigitte sa tak stala mojou nerozlučnou priateľkou až do jej smrti a vlastne aj po nej. Bola to dievčina plná veselosti. Rada sa delila o to, čo mala. Raz v tých prvých, ešte veľmi zlých časoch dostala kúsok čokolády a hneď mi z nej kúsok dala. Niekedy ma prekabátila a dobre sa na tom zabávala. Raz ma učila jazdiť na bicykli, pretože sme bývali vo vzdialenosti 8 kilometrov jedna od druhej. Školské ihrisko bolo popoludní, keď už boli všetky deti doma, tým najlepším miestom. Pomohla mi nasadnúť na bicykel a so šibalským úsmevom ma pevne držala za zadný nosič. Prešla som mnou len pár metrov, potom ma pustila a stála niekoľko metrov v úzadí. Veľmi sa tešila, pretože som bicyklovala bez pomoci a bez toho, aby som si všimla, že mi už nepomáha. Často si spomínam, ako sme sa rozprávali o našich birmovných menách. Povedala, že sa nikdy nevzdá svojej čistoty, kým sa neobjaví niekto, kto ju bude milovať, bude to myslieť vážne a bude si ju chcieť vziať za ženu, tak ako jej otec si vzal matku. Alebo sa úplne zasvetí Bohu. Salvite flores maturum. Čo nám chce Brigitte odkázať? Brigitte Irgang bola v roku 1999 zaradená do nemeckého martyrológia 20. storočia Svedkovia pre Krista. Zomrela ako mučeníčka čistoty. Zatiaľ nebola oficiálne vyhlásená za svätú,
ale jedného dňa by sa tak mohlo stať. Potom by aj Slovensko malo novú sveticu. Slovo mučeník pochádza z gréčtiny a znamená svedok. Kresťanský mučeník je svedkom Krista a je ochotný položiť život za kresťanskú vieru. Vlastným životom bráni svoju vieru a spôsob života, ktorý z nej vyplýva. Nie je ochotný vzdať sa svojho presvedčenia ani za cenu straty života. Svedkom viery je aj Brigitte Irgang. Keďže nebola ochotná vzdať sa svojej čistoty a poddať sa sexuálnym úkonom, zaplatila za to vlastným životom. Je to silné svedectvo, ktoré nám ukazuje, akú veľkú hodnotu má čistota. Na jednej strane je čistota srdca a na strane druhej telesná zdržanlivosť. Obe vychádzajú z lásky k Bohu. Brigittin príklad predčasnou a násilnou smrťou svedčí o dôležitosti tejto lásky. O tejto láske podala svedectvo svojou smrťou, ale aj svojim životom. Bola obdarená osobitnou citlivosťou, pozornosťou a veľkým súcitom voči svojim blížnym, ako sme počuli v rôznych svedectvách. Svojim žiarivým príkladom sa stala pre mnohých ľudí obzvlášť príťažlivou. Umelkyňa Isabel Velandia sa pokúsila vyjadriť túto žiarivú príťažlivosť na jej portréte. Na obraze vidíme usmievajúce sa dievča a hoci je na ňom stvárnený len jej portrét, nie je na ňom sama. Vo svojom srdci nosí mnoho ľudí, ktorých má rada a s ktorými ju viaže puto lásky. Má v sebe veľkú lásku, Kristovú lásku, ktorá ju pohla k rozhodnutiu brániť svoju čistotu. Možno Brigitte Irgang vo veku 11 rokov nerozmýšľala o týchto hlbokých myšlienkach tak jednoznačne, ale mala jasný zmysel pre to, čo je dobré a pravdivé. Brigitte žila rada v blízkosti iných ľudí. Na portréte vidíme v jej očiach, ako výrazom svojich očí opetuje pohľady iných. V jemnom úsmeve cítime hlbokú vnútornú radosť, ktorá naznačuje, že si je vedomá lásky. Celý výraz jej tváre vyžaruje istotu a pokoj. Vieme, že na svoj vek bola zrelá a môžeme predpokladať, že mala silné vedomie o vzácnosti života. Žiarila radosťou. Ale akú mohla mať radosť žijúc v ťažkých časoch vojny, vysídlenia a strádania? Vieme, že vyrastala v zdravom prostredí svojej rodiny, čo jej dodávalo silu. Takže to musela byť hlboká, vnútorná radosť, vďaka ktorej vyzerala šťastná a krásna, pretože skutočná radosť vám dodá krásu. Podobne to platí aj o oddanosti. Počuli sme, že Brigitte sa rada rozdávala a rada pomáhala. Jej mladý, vzácny život sa stal darom, keď sa s ostatnými delila o to najcennejšie, čo mala, o svoju radosť, lásku, vieru. Mala cit pre krásu a snažila sa svojich blížnych nasmerovať na to krásne a dobré. Brigitte nás učí tešiť sa zo života najmä z maličkostí, aj uprostred ťažkostí a rozdávať radosť ako dar. Z jej krátkeho radostného života sa dozvedáme, že každý okamih je vzácny a môže sa stať darom, napriek záťaži nášho každodenného života. Nazývali ju slniečkom. Jej žiara rozjasňovala svet a robí to aj dnes, keď si pripomíname pri príležitosti 70. výročia jej smrti. Krása jej života nám ukazuje, že zlo nemá posledné slovo. Pravda vždy vyjde na svetlo a toto svetlo je vždy útechou. Brigitte nám ukazuje, ako by sme sa mali vyrovnať s temnotou a zlom. Tým, že sa budeme držať toho, čo je dobré, krásne a pravdivé. Ak nám nestačia sily najmä v mnohých životných skúškach, spoľahnime sa na tých, ktorí nám budú nápomocní. Brigitte je jednou z nich. Brigitte bola silnou osobnosťou nielen počas života, ale aj po smrti. Pochopiteľne, že bola vydesená a trpela, keď bola konfrontovaná so smrťou takým násilným spôsobom. Bola silná, pretože sa tvárou tvár bezprostrednému ohrozeniu svojho života zdržala nenávisti. Samozrejme, nemôžeme to povedať s istotou, pretože nemôžeme vedieť, čo si myslela v posledných minútach svojho života, keďže o tom nemáme vedomosti.
Nevieme ani to, či svojmu vrahovi vnútorne odpustila, ako pred ňou svätá Mária Gorety. Môžeme sa len domnievať, že tak urobila vďaka svojmu zmierlivému postoju a otvorenému srdcu, že zomrela tak, ako žila. Brigitte je vzorom a zástankyňou pokoja vo svete. Dúfame, že so svojím žiarivým úsmevom predstúpi pred Boha a požiada ho o pomoc pri našich starostiach. Úsmev nedokáže zachrániť svet, ale určite mu môže dať nádej a radosť. Proces jej blahorečenia sa ešte nezačal, ale mnohí ľudia, najmä v Lojci, vo východnom Nemecku, kde zomrela a kde si ju každoročne 29. septembra pripomínajú, dúfajú, že sa tak čoskoro stane. Predovšetkým bude potrebné veľa modlitieb, keď sme si ťa, drahá Brigitte, vzali do srdca.
Dass nicht meine Seele friere, Herr, nicht deinen dass sie warte bis gediehen, dein Gewaltigkeit, Herz, mein Herz, gib acht, euch es pocht ans Tor die Nacht, euch es pocht ans Tor der Tod. Herz, mein Herz, gedenkt der Not. Einmal werde ich erwachen und ich werde nicht und es
dich auf. Trugen nicht des Vaters Haus, huben schwarze Erde aus, gelb und weiß gar ich gebreitet. Glocken hielten auf mit Schalle, meine Freude ließ ich alle, da ich in dem Grabe lag. Lasst mir Engel und Schalmeien, bringt mir Weihung aus der Welt, will ich fahren zu den Freien. Es mein Herz gebaut, euch es braucht ans Tor die Nacht, euch es braucht ans Tor der Tod. Herz, mein Herz gedenkt der Not. Herz, mein Herz, gib Acht, euch es braucht ans Tor die Nacht, euch es braucht ans Tor die Nacht. Herz, mein Herz, gedenkt der Tod. Herz, mein Herz, gedenkt die Nacht, euch es braucht ans Tor die Nacht, euch es braucht ans Tor der Not. Herz, mein Herz, gedenkt der Not. Teraz nám predniesie báseň Katarína Džunková. Báseň pôvodne napísala Izabel Velandia a Katarína Džunková ju prebásnila z nemčiny do slovenčiny. Moje sveté dieťa, nohy ho niesli ku mne ako v sne. Má srdce bez príkras, no slávnostné, čo zažiarilo pripravené v temnotách, hoci nedošlo až celkom pred môj prach. To krásne srdce snívalo o pomoci, bežalo celé šťastné cez noci, až kým tam anjel zdržal dých aj čelo. Celé nebo sa dívalo a bdelo. To dieťa malo srdce čisté ako sklo. V príbytku z radosti sa zalesklo, statočne nieslo svoju bolesť, hoci ho zalievali temné vlny noci. Niekde v tej noci prialo Božiu vôľu. Ten náhly strach ju sťahoval až dolu a srdce bylo prudko takmer pri hrudi. Vrúcne sa modlí a už nesúdi. Tej noci, onej temnej hodine, zmieta ho utrpenie jedine, prebleskne láska, čo sa derie od úst, keď dieťa volá k Bohu, odpusť. Poď, dieťa drahé, ku mne, nemaj strach. Budem ťa čakať priamo vo dverách. Počúvaj zvon, veď to ti hrajú anjeli. Vo večnosti sa srdce k krásou zacelí. Izabela Velandia.
Vážené dámy, vážení páni, dostali sme sa na záver nášho podujatia, duchovného podujatia. Pevne verím, že si z neho odnesiete pekné zážitky. Ešte by som upriamila pozornosť na propagačný materiál, ktorý sa nachádza vzadu pri vstupe do katedrály. Môžete si vziať, sú tam pohľadnice Brigity Irgang s portrétom Brigity Irgang a s básňou Kataríny Džunkovej. A je tam aj petícia, ktorou by sme tak trošku chceli zahájiť proces blahorečenia malej mučeníčky. Tak kto je presvedčený, že by mohol byť v tejto veci nápomocný, tak sa môže na ten petičný hárok podpísať je vzadu na stolčeku. A toto bolo prvé podujatie zo série podujatí. Zajtra tento istý program odznie v Handlovej, v rodisku Brigity Irgangovej. Dúfame, že s väčšou účasťou. A v nedeľu v katedrále svätého Emeráma v Nitre takisto bude vystupovať vokálny súbor aj s textovým sprievodom. Ešte raz všetkým veľmi pekne ďakujem za účasť, za pozornosť a prajem ešte požehnaný večer.